Halinkába zsaragám vannak minden. Ahojte. Ahojte. Dáme si toto. Ja zobrala Lunex, trošku. Začínaš. Ok. You want to remove it? You have here a button, you press the button and you lift it up. Because otherwise we need engineers to come to our... Nejdeš im povedať? Není sú, no tam sú najzde. Tak teplo nie je ešte. Hej. Prečo sa zaslúžuje? Nie teplo. Je teplo. Hej. Aha. Tak poď. Poď, tak ideme tam. Ani vieš, kedy príde. My už budeme tam. No iď. Toto je olivovník? Nie. Normálne, že fitko to má. Fitness. Kaktus. Poď ty kaktus. Ty kokos, pozri sa na tie vysoké. Seafood. Tu? A kedy myslíš, že to otvoria tu? No takto tam raňajkujeme hore. Niektorí aj večerajú. A my nie. No čo veď. Fontánka pekne. To je tu normálny, nádherný ten park. No tieto palmy sú také pekné. Predpokladu zdvíhali, myslíš si, že kvôli tým habitom? Nie, kvôli kameru. Jaj. Ale ja som točil tam, no na sebe. Ty myslíš, že som nejaký youtuber, Batman? Prejdeme takto. A tu už máme Ocean Standing Ovation. Tak sme išli včera v tou stranou.
Oľala. Zaujímavé. Strašne. To znamená, Však to stovka. tu nachodíme To ako... sú stovka. Čo stovka? My sme 1800. Aha. Izby. No však toto všetko izby. Dole aj hore. A 1, 2, 3. V 3 vrstvách a pozri nad sebou. 18 Nad každom. No a hore ideš. Však. Toto je ten južný komplex. A tam je Oufela. Hore. Aha. To je ďalší bazén. Taký detský bazén. Takto, počkaj, natočíme. Takto je pláž, hore. Pláž. Kokos, to je obrovské. A nevidno tu našu Almogara. Toto je ešte Almogar klub. širšie. Hej, ako tam? To tam, áno. No? Oufela. To sú plody? A to je palma. Piscine. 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 To sa povycikal, cítiš? Ale to ďaleko, akože tu síce tu máš len lehatko. Ty vole. Toto Oufela večer tak svieti krásne. A tu je ten vláčik, čo si hovorila, že ťa prenesie. Určite možno, že ani nie po Agadire, iba tu pri tomto, pri pláži. Čo, ideš tam sa opýtať? Hej, pozri. To bol vtáčik, pozri. Vrička. Cítim, jaká je studená, jak voda. Aj, taký to je jedno tie. To je úplne jedno, keď si tu. Páči sa mi, že tam boli veľké vlny. To sa ti páči? Však nám tam nedovolili lyžovať. Joj, ty kokos. Bože. Jaj. Jaj. No, keby to nie sú vlny, tak vôbec to nie je také... Poď.
Let's go. Na blue. Lime and ginger. To już masz ginger, tak? Šukran. Jeden kus stojí jeden. Nie. Áno, 20 som dala a on koľko kusov bolo toľko. A mali sme 7 alebo toľko mi štrhol z 20, ostatné mi vrátil. Ja, no dobre. No tak poďme tam. 3, 4, 9 15, 13 darabot megehettek. Nem kérek 13-ot. O! Jo. Fajne. Okej. Perfekto, no. Ez 4. Točili si to? Hej, točím stále. Aha. Rožika. Už má. Nice. Okej. It's nice. Počkaj, dobre. Dobre, Eli. Még egyet, ešte jednu si dá. Alebo dá si normálne. Mala jedno. Stačí. A ja dve som mal. Dobre. Mennyi volt? Jaký sme jazyky. Mennyit tettünk? Egyet. Én 3. Ja dve. 5, 6. Te mennyit? 7. Ja chcem si dať ešte Čo? Tu? toto. Trstinový. Máš 20 babka. Dobre, dobre. A málo. Málo, nie? Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Tu dva dirhamy. Jaj! Tak mi daj ešte. 1, 2, 3, 4. Málo bolo. Mária, daj mi toto. Daj mi toto. Ďane. Expert. A prima. To je strašne to chutné. Fú. Ňam. A pozri, koľko ľudí na to ide dávať myky. Voilà. Super, ty kokos. Máš drobné, babka, ja si chcem dať ešte sugar cane. Sugar. To trstinu. 20, 2 eurá. Kde to vidíš? A tu. Že to je 2 eurá? Aj, však 150 bolo. 150 eur. Rožika, koľko to stojí? Hello. No. Sugar. How much? How much? Liquid van. Nem, liquid van. Bekapcsoltad a... Be van kapcsolva, be volt kapcsolva. Hát persze volt. Hát addig. Van 20-asod.
Tam nás čaká taxík. Taxi. Idem natočiť kabelky. Hello. Čo si kúkaš? Čo kúkaš? Tu. Musí kúpiť na kosa, či čo, ne? Hej. My máme aký? Máme aký? Taký? Ideme pozrieť do prístavu a tieto kaktusy sú neskutočné. A tento, mamčo, ideš k nemu? Tento kaktus to je monstrum. Na masáž? Tak som povedala hlava. Tak pôjdeme dole. Si v Chorvátsku? No. Na Ságe? Toto je tiež ten stromček, že? Také to boli aj tam. Hej. Sabo. Salvador. Čik, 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 čik. Čik, čik. Čik, čik. Tak v lese. V lese na hubách. Pora dubáky tu nerastú. No, tu baky ešte. Oni myslíš si, že to tu vedia, že čo to je? Čo? S tým. Toto biele. Jaj, ty Akože super nie, riadom, tie gate sa mi ľúbia, také tie, čo si vieš takto tu, Hej. to pripnúť. To je dobré. Mne sa zdá, že že také som už videl, mala jedna No, na to je raňajky. veľmi super. No, na raňajky mala jedna. Hej.
No, hej, Tom Taylor, pozri Tom Taylor. Jaj, ale to je aj tu, vzadu. Čo? Vzadu je zaviazané, aj vpredu. Aj to čierne je pekné. Aj čierne. Ja my ideme na čo? No, thank you. No, thanks. Louis Vuitton. Louis Vuittonky. Koža. O, to je jaký market. Ty kokso, tu je to je ten. Vieš čo? Aj tu robíš šťavy. Hej. Aha, fakt. Prejdeme? Či nie? Maka? Tak tu, poďme takto. A kde je ten? Černá perla. Tam, vzadu. Budeme potom pozrieť. No, toto sú tie lepšie obchody, vidíš? Výbre. Dole. Ideme pozrieť, koľko tu stojí koko. Koko, mademoiselle? Hej. Hej, koko máš doma? Nevadí. Libre mám. Mango ka. Avokádo majú, orange majú, citrón, carrot a avokádo. Avocado juice. Juice? Áno. Tak ja si dám avokado. To vždy pijem v Maroku, takže tak. Haló. Dáme, tuto mi to stráž, Ja? bo tu mám peňaženku. Dobre. Čo dobre.